Sup, zdravíme. Zdravíme pri novom vlogisku. Dneska sa nachádzame s mojim bratom v Leopoldove. Došli sme pozrieť tatka, ale dneska je na Rendezi výstava párnych vlakov. Sme v Leopoldove, lebo ideme odtiaľto touto kráskou. A večer nás čakajú ešte Piešťany a tam sú zase detské dni, takže dneska máme čo robiť. Náročný deň pred nami, ale tešíme sa. Ak sa vám bude videjko páčiť, nedobudnite dať like, odber a niečo pekné napísať. A chvíľku nám to odchádza. Na Rendes to ide priamo, takže a vlogisek je po dlhšej dobe preto, lebo máme nudné životy a nič sa u nás nedialo, takže preto až teraz. A teraz sa bude aktívnejšie. Prečo? Som videl ako kokot. Hej? Tak to som si vyfúkol. Teraz to bude zaujímavejšie, lebo ide leto. Hip-hop žije, dovolenka a všetko, takže to bude fajn. To je Stanko. To je Štanko, ne? Ale je potkám. Jedna z najstarších mašiniek z roku 1896. Privítajme Kristodesinu alebo Kačenku. Po
zrušení pravidelnej prevádzke slúžila ešte v depe Pohoronsky Ruskov. Zaplieskajme mašinke. 310 rušeň sa trvalo nachádza v našom domovskom múzeu v Bratislave. A pozrieť sa do mantra. Krátko to do prezentácii. Ďakujeme veľmi pekne, chlapíče. Dnes sme povedali, že regionálne rezány, na ktorom vlaku bude nadený a 50 sa môžete odviesť. Doplnil, že slúžil prevádzke až do roku 1977. Ďakujeme. Výkonec 4x4 bodka 247 predstavuje Pavel Okoľko. Zakomujú sa súčasnosti dve lokomotívy alebo rúšne 4x4.0 a 4x4.247. Rúšne nám krásne varuje, maximálna rýchlosť rúšne je 90 km za hodinu, celkovo má 137 tón. S rušňami 4x4 maďarský železníc sa po roku 1960 uskutočnil na účelnej niekoľkových prerodí. Veľmi prenikavý zvuk, rušňavý test. Je to tento rok jediný zahraničný rušň, ktorý tu máme. Preto ho určite nevynechajte, navávate mi zatleskajte. Veľkosť napísanej až v roku 1979. Dekády a jasné. Ešte veľa zatleskajme všetci. Zaslúži si to jako jeden z najstarších. Tento rušen jazdil až do roku 1979. Natočne sa nám chystá ďalší exponát. EF-52 bolo vyrobený vyše 6500 kusov týchto veľkých rušen. Je to pôvodne nákladný rušen. To si môžete všimnúť konec koncov na 5 kosiach a 5 menších podveskách, ktoré má. Osobné rušne a rýchly, ktoré majú veľa väčší kolesa.
teda sme ešte v období druhej svetovej vojny. Výrobcom bola Škoda prevádzkové rozstavy. Ten slúži ako vykurovací hotel v spoločnosti Podzemnej stavby Bratislava. Takýto výhľadík sme vždy mali, keď došli majstrov na toto krásne depo. Preto nám to asi aj ostalo. Čo nás to stále fascinuje, ako je to krásne. Teraz nás čaká druhá jazda, tu do Bratislave. A po tej jazde vlastne odchádzame do tých Piešťan, takže taký je teraz plán. Ideme teraz naspäť dole, ako sme si išli oddychnúť, troška sa umyť, pretože ak pozeráte von oknom počas jazdy, tak chytíte troška uhlia. A je to tam vidno na plesu. Pochopil. Rozumel. Budeme o 2 týždne na šalát pre Rivopov. Bázeme ready. Letíky mi už skončili a
Akurát sme dorazili do Piešťan a teraz už tu je celé. Predstavíš nám, čo to je? Ty si to pozeral. Chvíľa tiši. Všetky spolu od jazier boru. Leto je to moje milované obdobie, som v pohode, si tu so mnou, že tak smej sa na mňa, tancujú blízko, vieš, ak minulé, presne takisto, odložme bikiny, kostiny saká, bikiny leto vám Tým, takáto wafla s novinkou, do toho ego. Všetci žijeme len raz, práve tu a práve teraz, slnko svieti rovnako na všetky z nás, tak slavné náš. Daj tam Itálii, daj tam niečo talianské, Nicola, potom to tam niečo také, červíky, papier.
Tak teda si budeme chceli vyjadriť, ako sa nám to páčilo a tak, pretože my došli domov a boli sme vybavení extrémne. Veľa sme nachodili, skoro 11 000 krokov na slnku a bolo to dlhé. Úplne, a ešte dlhá cesta domov z tých Piešťan, lebo na tom parkovisku samozrejme všetci išli naraz, takže kým sa odtiaľ vyšlo, chvíľku to trvalo. Úplne som si v ten moment spomenul, ty kokos, aké je dobré, že to chybou máme, že nemusíme sa nikam trepať akože autom alebo tak, že proste máme to pešo 25 minút, dajme tomu. Aj keď ideme z Ivopu, tak je to dlhšie samozrejme. Tam ešte medzi zastavka na záhrade, keď tak. No takže Verča toto zažila prvýkrát. Či aj tú výstavu vlakov, alebo aj ty lietadlá, takže čo na to hovoríš? Mega hezké. Já teda na ty vlaky zase tak nejsem jak ty, takže byl to hezké zážitek. Ale ty letadla se mi líbily víc asi. Ty ohňostroje a show s ohňostrojema, jak létají ty letadla. Plus byl tam Ego, což bylo velmi milé překvapení. Ano, no, to jsem nečekal. Ani já, takže top. Za mě jakože skvělý zážitek. No ja som už bola na nejakých tých výstavách samozrejme, keďže to mali rovno pod domom, tak tam, ako deti sme tam boli varení, pečení, jak sa verí, celé dni proste, takže tam som toho zažil veľmi veľa ako decko a vždy si rád pripomínam takú tú detskú radosť a takéto nadšenie z toho, hej, nevidíš to len tak, takže mňa to bavilo. Ale tiež tie lietadla boli, my sme boli na nejakých týchto akože leteckých dňoch a toto bolo brutálne. Tá posledná show, ty kokos, to ja som pozeral jak blázon. Veľmi pekné to bolo. Veľmi šikovne a hlavne ti... Paraglide s tým, no ty nejaký Dragons, hej. No, ty byli jako ja som nevedela, co tam mám očakávať, ale ako brutál. Ja som bol tiež taký, že posledná show a henty to, že akože na tých, že lietadlá bavili viacej ako tie triky a takto, ale akože fakt veľmi pekné, no. Toto sme si užili veľmi, aj som taký červený, hej, slnečko svietilo, dobre. Je to na ne vidieť, ale... Ja som furt bíla, takže Ale veľmi pekný deň to bol. Užili sme si to. Verím, že si to užili aj vy. Ďakujem, že ste sledovali. Ak sa vám videjko páči, nezabudnite nechať like. Odbier. Niečo pekné napísať. A film. Túto sobotu budeme mať drunk stream s chlapcami. Zase, takže tu vám hodím môj Twitch, kam môžete doraziť. Bude to veľká zábava, určite. To nepochybujem. A potom ju žije. To vám blíži a to sa veľmi tešíme. Ano, leto začíná, takže začínajú aj akcičky. To bude viacej ľudískov. Uvidíme sa na budúce. Bye. Pa.